Tatári, Turci. Je to jednoducho široká ponuka a tak sa názory jednotlivých bádateľov rôznia. Niektorí pripisujú dlhé valy už obyvateľom bronzovej doby. A nie je to plané fantazírovanie. Hradiska, roztrúsené takmer po celom Slovensku, len v strednej a mladšej dobe bronzovej chránilo asi 40 kilometrov valov. Aj to je monumentálne dielo, ktoré navyše dokladá, akých výkonov boli schopní obyvatelia Slovenska už v praveku. Iní pripisujú dlhé valy Keltom, ďalší Dákom, najčastejšie Rímanom, Avarom, Veľkomoravanom, alebo ich považujú za hranicu medzi uhorským a poľským štátom, čo však ich severojužný smer prakticky vylučuje. Ako však robiť cudcu, keď nevieme ani to, či sa dlhé valy dokončili? Či to nie sú len torza? A teda, čo s čím súvisí v priestore i v čase? S istotou možno povedať iba toľko, že predpokladajú obrovské množstvo práce. Obrovské množstvo ľudí. Dokonalú organizáciu ich práce a teda aj dokonale zorganizovanú spoločnosť. Preto sa väčšina bádateľov nazdáva, že dlhé valy vznikli v 4. storočí ako súčasť obraného systému starých Rímanov. Základná línia bola na Dunaji, ktorú na území spacifikovaných barbarov, kvádov a sarmatov na vhodných miestach doplňovalo predsunuté opevnenie. V tomto bode úvahy prekračujú vedeckú pragmatičnosť. Ale prečo nie? Aj veda si zasluhuje invenciu. Ako dokladá sochárka Ľudmila Cvengrošová, ktorá jeden zo svojich reliefov na témy z najstaršej slovenskej histórie venovala dlhým valom. Vráťme sa však k spomenutým úvahám. Maďari niekedy volajú dlhé valy aj Ördög árok, alebo dokonca Čerš árok, čertové jarky. Najmä slovo Čerš árok má zreteľne slovanský koreň. Starí Maďari ho zrejme prebrali od starousadlého obyvateľstva. Lenže aj Slovanom museli dlhé valy pripadať nadprirodzene, rozprávkovo, ak ich spájali s čertom. Ich pôvod je teda asi oveľa hlbší. Možno naozaj starorímsky, čo by zase potvrdzovalo nemecké slovo, nemecký termín Teufelsmauer pre múry, ktoré chránili rímsku hranicu, hornogermánsky Limes. Možné je však všeličo iné. Niektorí dokonca pripisujú dlhé valy mimozemšťanom. Už pred ufonskou érou ich zaradili do ríše povestí, ktoré pozbieral Andrej Kmeť. Istá štiavnická kňahyňa sa zapáčila bohatému pánovi Peštianskému. Len pod tou podmienkou slúbila sa mu za ženu, jestli jej od Štiavnice po Pešť dá vykopať podzemnú chodbu, ktorou by k nemu išla, že by slnko na ňu nesvietilo. Ale na pol ceste ju hrom zabil a ona i s chodbou prepadla sa. Dodnes sa rozpráva, že pod valom viedla podzemná chodba, ktorá ústila v kaštieli a slúžila na ochranu pred Turkami. Alebo naopak, Turkom
na odvoz koristi. I o tom, ako sa z podzemia ozýva rinčanie reťazí. Kmeť nazval dlhé valy spečenými, pretože si myslel, že sa spekali, spevňovali za pomoci ohňa. S predstavou o spekaní vystúpili už v 18. storočí Škóti. Kmeť ju zrejme prebral od Čechov, možno Maďarov. V roku 1896 ju podporil Ľudovít Bela, ktorý vo spečenom vale pri Šoproni objavil kruhové kanáliky. Predpokladal, že sa nimi do ohňa privádzal kyslík. Teóriu o zámernom spekaní prijali aj mladší badatelia. Angličania a medzi nimi aj slávny archeológ Gordon Child sa rozhodli, že ju overia pokusom. V marci roku 1934 z Banskej výstuže, starých tehal, čadičovej drviny a rašeliny vybudovali model keltského múra, 4 metre dlhý a 2 metre široký. Obložili ho asi 4 tonami odpadového dreva a zapálili. Lenže urobili to za snehovej fujavice a stavba sa im po 3 hodinách rozpadla. Svoj pokus zopakovali v júni roku 1937 a ajhľa výsledkom bol dokonale spečený val. Po druhej svetovej vojne sa o rekonštrukciu pokúsili Maďari. Vypálili hlinu, rozdrvili, pomiešali s vápnom a nasypali do vopred pripravenej drevenej konštrukcie a potom udupali. Výsledkom bolo čosi ako cement, ktorý pomalým hasením vápna ešte tvrdol. Pokus však nevyriešil problém, ako sa vypálená hlina prepravovala. A to nebola maličkosť. Šlo by o obrovské množstva materiálu. Z našich vedcov sa problematikou spečených valov zaoberal Štefan Janšák. Podľa jeho zistení mali impozantné rozmery. Boli 16 metrov široké, vysoké asi 6 metrov a ešte z oboch strán zvýšené o hlbokú priekopu a zrejme aj o palisádu na vrchole. Podarilo sa mu objaviť zvyšky drevenej ochodze. Dokladala, že obrancovia stáli zo západnej strany. Potvrdzovalo to predstavu o hrozbe z východu. Janšák našiel vo vypálenej zemine rozstavené kusy andezitu. Boli vypálené do červená, vo vnútri so vzduchovými bublinkami. Na tavenie andezitu treba teplotu asi 1400 stupňov. Janšák považoval za vylúčené, aby sa vyvinula pri náhodnom požiari. Možno ju však docieliť dreveným uhlím, množstvom dreva a riadením ohňa. To by nebolo nad síly obyvateľov praveku. Mali mnoho tisícročné skúsenosti s vypaľovaním keramiky. Janšák sa teda postavil za zámerné spekanie s touto výzvou k archeologom. Pre archeologickú vedu je skutočne zahambujúce, že otázka spečených valov zostala nevysvetlená. A musíme sa opierať na skúsenosti a názory staré už jedno celé storočie. Hodenú rukavicu zdvihol v roku 1976 Titus Kolník. Čakalo ho nepríjemné prekvapenie. Ešte nedávno niekoľkometrové valy a hlboké priekopy zväčša zmizli.
dali sa určiť len podľa odlišnej farby zelene, geofyzikálnymi metódami, niekde podľa miestnych názvov. Šance, Rímska cesta, Pohanský alebo Čertov jarok a iné. Taký val ako v Pečeniciach v Šťavnickom pohorí je dnes už vzácnosť. Asi kilometr dlhý, vysoký vyše 3, široký takmer 16 metrov, s priekopami po oboch stranách. Strží mizne, za ňou sa zasa objavuje. Vybral si lokalitu Čriepeš východne od Čemberoviec a dobre urobil. O niekoľko rokov pri nezmyselnej úprave pasienkov val splanírovali. Val tvorila dvojitá drevená hradba vyplnená zeminou s palisádou a ochodzou na východnej strane spevnená kamením a priekopom. Zemina bola vypálená len v okolí drevených častí. Drevo zhorelo už z časti spráchnivelé. Mohlo byť vo vale možno aj vyše 100 rokov. A to je zaujímavá okolnosť. Naznačuje, že val poslúžil svojmu účelu a zhorel azda za celkom iných historických okolností. Možno vôbec nie katastrofických. Predstava o spekaní mala stále menej stúpencov, až sa od nej napokon takmer upustilo. Ale záhada stále zostávala záhadou. Nič na tom nezmenil ani nový výskum doktora Kolníka v roku 1983 pri Novom Tekove. Ďaleko sme sa teda nedostali. Dlhé valy prechádzajú aj z tisícročia do tisícročia, rovnako záhadné ako pred 100 rokmi. Čaká sa na rozhodujúci črep. Čaká sa dlho. Už celé stáročia.